starom meste na Kuzmányho sídlisku budú po zime posilnené hliadky mestskej polície. Občania sa sťažovali na neprispôsobivých a žobrajúcich, ktorí sa zdržujú pred tunajším obchodným centrom. Mestská polícia tu opätovne zaradí cyklohliadky, častejšie budú aj hliadky peších. Dopravný podnik nakúpi nové autobusy. Zo súčasných 200 je vo vyhovujúcom stave len 48. Podnik za bezmála 28 miliónov eur nakúpi 127 nových autobusov. Ide o najväčšiu investíciu pri obnove vozového parku. Prvé nové autobusy by ste v uliciach mesta mohli vidieť už na prelome roka. Na východe Slovenska pribudne 500 nových pracovných miest. Do Košíc a Prešova mierí nemecká automobilka, pre ktorú tu budú šiť kožené sedadlá a poťahy do jedného z ich najnovších aut. Zamestnávateľ bude hľadať kvalifikované šičky, ktorých by malo byť na východe dostatok. Prví zamestnanci by mali nastúpiť najneskôr v júli.